Príjemný dobrý večer všetkým divákom. Želáme z Partizánskeho, kde sa pred pár dňami konal Titan Fight Night, alebo Noc bojovníkov s poradovým číslom 2. Bola to veľkolepá akcia, veľký záujem, 12 skvelých súbojov, 12 skvelých fajtov. Mojimi hostiami v štúdiu sú Ján Hudák, rozhodca, tréner, zápasník. Janko, vítaj, ahoj. Zdravím všetkých, dobrý večer. A takisto Marek Herda, organizátor, hlava a duša tohto podujatia. Dobrý večer. Chlapi, skôr ako začneme, už máme taký odstup, troška malinký, pár dní. Spokojný, stavný večerom. Minimálne ja určite, hej, pretože tuto Marek Herda je človek, ktorý si nechá poradiť, ktorý organizuje, teda takto by som to povedal, že je veľa ľudí, ktorí to organizujú, ale myslia si, že vedia všetko najlepšie, ale Marek si nechá dosť často poradiť a aj tá štartovka vyzerá potom dobre, aj celý ten gala večer, takisto aj spätnú väzbu si nechá zavolať o týždeň, ako sa to páčilo ľuďom, či máš nejaké poznatky a tak, takže... Dobre, poďme teraz rýchle na prvý zápas. Máme tam dvoch borcov. Môžeme ich predstaviť. Tam bolo Mihajlo Lagusta a Matúš Domín. Janko Hudák, práve ho vidíme ako rozhodcu v ringu. Kto je to? Trošku sa ti podobá, Janu. Veľmi šikovný rozhodca ináč. Povedal by som jeden z najlepších na Slovensku. Aby sme mali rýchlu identifikáciu v červených rukaviciach. Je teraz hore vo výhodnejšej polohe. Vo výhodnejšej polohe teraz Mihajlo Lagusta, poznám ho aj osobne, aj zo sparingov, chodia k nám do Trnavy chlapci z Trenčína. A nedávno, tuším, že nejaké 2 týždne dozadu som mal tiež tú možnosť rozhodovať mu zápas v Poľsku. A musím povedať, že veľmi, veľmi nádejný zápasník, veľmi sa mi tam pozdával napriek tomu, že prehral, ale tie prvé dve kola úplne prehral svojho poľského súpera a potom odišiel trošku kondične, ale je tam veľký potenciál. Tuším, že je pôvodom z Ukrajiny, aj tam mal pár zápasov, neviem ako sa dostal na Slovensko a do Trenčína, ale veľmi nádejný zápasník. Dobre, aj jeho súper, Matúš Domín, čo si povieme o ňom? Tak je z Partizanského, je za Gladiator s tým Partizanské. Domáci. Hej, škoda, že po tomto zápase asi prestal. Budeme vidieť, ako sa ďalej bude vyvíjať. Podotýkam, že bojujeme podľa pravidel MMA. Dve kola po 2 minúty. Nejaký skrátený timing. Sú to amatérske pravidlá. Dopredu sa dohodlo ešte na tom skrátenom čase. No, amatérske pravidlá by mali byť 5-minútové, alebo teda ešte aj 3-minútové kola. Ide aj o to, aby sme dali trošku príležitosť tým mladým zápasníkom. Dobre, prvé kolo máme za nami. Poďme na to kolo druhé. Prvé kolo sa skončilo, myslím si, že prevahou Ukrajinca Lagustu. A uvidíme, ako si domáci Matúš Domín poradí v druhom kole. Chlapci naozaj do toho idú s veľkou vervou. Tak ako som vravel, keď som rozhodoval ten posledný zápas a vidím to teraz, tak Mihajlo urobil veľký pokrok hlavne v rukách a v boxe. Mal oveľa rýchlejšie kontry ako teraz, keď to vidím, takže pokrok urobil veľký, ale aj tuto dominuje stále. Ale hore momentálne. Povedzme divákom, kedy sa takýto zápas skončí, to je buď slovným upozornením toho zápasníka, alebo pobuchaním na podlahu ringu, alebo... Tak zvaný tap out, to je vzdanie zápasníka, to je väčšinou pri submission alebo pri nejakej technike, pri páčení, pri škrtení. TKO, to zastaví rozhodca, pri amatérskom zápase je to ukončenie skôr ako pri profesionálnych zápasníkov. Tam musí rozhodca dávať obrovský pozor, aby sa náhodou niečo nestalo. Pretože... Tak, presne to je najdôležitejšie, zdravie zápasníkov a takisto sa to môže skončiť aj KO. To je dosť také statické od Partizánčana, je to iba také držanie, ale moc k ničomu to nevedie. A stále boduje Mihajlo. Pretože je aktívnejší, má viacej z hry, stále tam útočí tou rukou.
aj keď je držaný, ale je to také držanie, ktoré mu vôbec nejako neubližuje. No a čas beží a to, čo má navodované v prvom kole, samozrejme, to je jeho bonus, čiže momentálne toto Lagustovi aj vyhovuje. Tak boduje aj tými kolenami, ktoré sú určite nepríjemné na zemi, aj s veľkým náprahom niektoré na spodné rebra. Všetko sa ráta. Tak prvý zápas za nami. Povedzme si len, že v priebehu tohto prenosu uvidíme súboje aj v boxe, aj v kickboxe, aj v MMA, čiže taký pestrý mix všetkého možného. Nakoniec víťazom sa stal Michailo Lacusta. Mali sme tam aj výborného moderátora, Peter Robert. Myslím si, že úžasne sa na to hodil. Bol poprvýkrát v Partizánskom. A už ho spoznávajú viacerí promotéri, už ho vidieť skoro všade na Slovensku a fakt tú úroveň toho gala večeru je vyzdvihnúť. Spolupracoval som s ním aj tak úplne v jeho začiatkoch a bol veľmi cieľavedomý a pripravoval sa vždycky na každý gala večer. Vypisoval, pýtal sa stále, vôbec tú prípravu nikdy nepocenil, takže... No teraz ideme práve na box, je tam Roman Janoška z Prievidze proti Partizánčanovi Sebastianovi Vavrovi. Ktorý je ktorý? Pomôžte mi identifikovať. Vpravo je Sebastian Vavro, vľavo je Janoška. Tri kola po 2 minúty, mocná kategória do 75 kg. Taká mladá krv ešte. 2,18 ročné kalany a pre jedného z nich tam som videl v tej vizitke aj prvý zápas vôbec. Hej, pre Vavra, ktorý vlastne domáci. Ešte raz pre lepšiu identifikáciu v červených rukaviciach. Je Janoška. Janoška, áno, a v tých zlatých Sebastian Vavro. Vavro je také niezriedkavé meno a priezvisko v Partizánskom, dokonca Denis Vavro, áno, ktorý hráva futbal v Žiline a teraz má prestúpiť. Takisto Partizánčan. Vavro je z pôvodom zo Skačian. Jeho otec hrával hokej ešte. No Vavro teraz skvelým pravým hákom zasiahol Janošku, ktorý má výškovú prevahu, čiže snaží sa bojovať a boxovať väčšinou na dištanc. A Vavrovi pochopiteľne vyhovuje dostať sa svojmu protivníkovi blízko na telo a tam rýchlymi krátkymi údermi získať prepotrebné body. Tá 75 kategória, tak to je vždy výkladná skriňa každého boxerského turnaja. Je tam vždy prihlásených najviac borcov. Tie prvé zápasy boli také oťukávacie. Áno, musí byť taký tzv. Predkrm a potom hlavné menu a potom čerešnička na šľahačke. Je to normálne. Bola ale... veľký záujem ľudí, potom budeme vidieť, že ľudia budú viacej vyhecovaní. Sme dobre počítali, skoro 1100 ľudí bolo. To naozaj veľký záujem. Áno, mestská športovala v Partizánskom, tá už toho zažila. Podobných podujatí dokonca v roku 1981 domáce hadzenárky vyhrali pohár víťazov pohárov. Veľká pícha mesta Partizánskeho. Prvé kolo za nami, no Vavro bol, myslím si, že trošku lepší v tom prvom kole, ale pre týchto mladých chlapcov je naozaj tri kola, aj keď len po 2 minúty. Obrovská záťaž, to niečo podobné robilo veľmi dobre, vy o čom hovorím? No, hlavne psychická záťaž. Obzvlášť, ak je to prvý zápas. Janoška má veľmi nepríjemnú tú prednú ruku. Dávačku brnka po nose neustále Vavrovi. Vavro zase, by som povedal, tú zadnú v tom prvom kole. To tam trafil taký ten cross. Asi dvakrát, aj trikrát. Teraz to bol zase zadný hák premáchnutý. Ale lízla. Tak Partizánskom vždy bol výborný box, keď si spomenieme ešte na federálne časy krátko po vojne, tak dokonca boxeri vtedajších baťurian boli majstri Československa. A boxoval tam aj napríklad Jožko Beleš a mnohí ďalší.
Pekná zmena garde teraz od Lavra. A zase to zadne. Pravý zadný direkt, nádherný. Akurát si ju spomínal. Ale Janoška takisto, vzhľadom na to, že je vyšší, je veľmi číperný na nohách. Tá technika pohybu v ringu je nesmierne dôležitá, či človek ide cez špičky, alebo došlapuje na celé chodidlo. To sú také drobnosti, nuansy pri tom uhýbaní sa alebo zmene smeru. A už sa mi zdá aj viac v tempe, v tom prvom kole vyzeral ešte taký zakriknutejší, ale už to z neho asi opadla tá nervozita prvotná. Tak je vidno, že obidvaja majú úplne odlišný štýl. Lavro predtým krásny, ľavý predný direkt a teraz aj pravý zadný. Ale myslím si, že veľmi kvalitný súboj dvoch mladých chlapcov. Až celé Slovensko je, páni, to mi vysvetlíte, pobláznené boxom, kickboxom, MMA. Je naozaj obrovská konjunktúra momentálne. Je, v každom meste vznikajú tieto bojové džimy ako huby po daždi. Je to neuveriteľné, čo som za posledných 5 rokov. Celé mám taký pocit, to naštartoval. 7-8 rokov dozadu mám pocit, hlavne box, teda Tommy Kid Kováč urobil obrovské šialenstvo, ale aj teraz kickboxeri, fighteri, aj zápasníci MMA. To je naozaj, to je obrovská základňa, začína byť na Slovensku. A ja v Čechách je to veľmi podobné. Ja hovorím len, že konečne, lebo tento šport a taká tá slovenská mentalita bola vždycky taká trošku, jak by som povedal, bitkárska. Také nedocenené, ne? Ináč. Ale v partizánskom násalaši by o tom vedeli rozprávať, samozrejme. To je taká krčmička v lese. Aj divácky určite úspešný, pretože keď si to vezmete, keby som to takto laicky povedal, keď sa na ulici bijú dvaja ľudia alebo niekde na diskotéke, tak vždycky sa na to prídu ľudia pozerať. To si pozrie každý hneď. Hneď je tam hľúček ľudí. Áno, a miesto sa, aby ich odtrhli, tak im fandia. A takto to máme lepšie. Podľa pravidel všetko. Chlapci sa pripravujú tvrdo. Pod dohľadom statného ošetrovateľa, hej? A pod dohľadom výborných rozhodcov, ktorých by som chcel opäť vyzdvihnúť. Ja na hodách si tu začal robiť osobnostný medailom počas takto prenosu. Ale stále v dobrom tempe. Vavro aktívnejší. Myslím, že celkom dobre sú obidva pripravení. Pretože to bol, tuším, Janoško prvý zápas, alebo druhý zápas a Vavro prvý zápas. Ale nikde nevidím Lojza Fujaka, to je známa postavička z partizánskeho, tam naozaj nesmie nikde chýbať. Nemal výpku? Nikto asi nezavolal, som ho dlho nevidel. Škoda. Ikona. Je taký maskot mesta. Sledujem, že je pekné veľkoplošné obrazovky. Naozaj tá kulisa spravená výborne. Bol problém s predajom lístkov aj s tých VIP stolov? Myslím si, že tohto roku naozaj to nebol vôbec žiadny problém. Ľudia boli relatívne hladní potom. Aj tým, že boli domáci zápasníci, alebo hlavne sprievnici doplnení ďalšími borcami, či už z Prahy, Bratislavy, Oravy a tak ďalej. To znamená, že ako vás tak počúvam pár dní po tomto večeri, tak asi už uvažujete chlapi nad tým ďalším. S poradovým číslom 3. Už sa tešíme. Na to bezcenné noci. Áno, Sebastian Vavro vyťazil, takže gratuláciam a tak výkon mohol byť aj lepší o trochu, ale samozrejme prvý zápas, veľa stresu, strach tam bol, ale myslím, že som o trochu využil ten strach a nebolo to až také zlé, som spokojný. Čo hovoríš na atmosféru? Atmosféra je úžasná, keď som bol v ringu, som ju nevnímal, ale teraz je to neskutočné. Keď som dvihol ruky ako víťaz, nezaplatiteľný pocit, úžasné niečo. A prvé víťazstvo komu budeš darovať? Prvé víťazstvo? Tak asi mojej kamarátke, nebudem ju menovať, ale strašne moc ma podporovala a za to jej patrí veľké ďakujem.
veľmi ťažké rozprávať. Nebudem mu menovať, možno si nevedel spomenúť teraz. Vpravo je vlastne Patrik Valent v červenom. Vľavo je Erik Pročka, Stopolčan. Áno, to je mladý chalani. Mladí chalani, obidvaja. Tá kategória do 66, nie 68, ako som ja hovoril. Veľmi šikovní, obidvaja. Vpravo Valent už je vlastne v Stavbár Nitra. A už sa dostal do reprezentácie Slovenska. Pod Hlavačkom. Pod trénerom Pavlom Hlavačkom. Jeho otec bol vlastne tiež majster Slovenska v boxe. Takže tradícia tam je. Tretího zápasu dnešného večera medzi Erikom Pročkom a Patrikom Valentom. Pročka trénuje v Topolčanoch pod Mirom Čepkom a vlastne už teraz je tiež v Stavbári Nitra ako dva talentovaní mladí chalani. Ale Nitra je tradičná bašta rovnako ako Komárno, Dubnica kedysi bývala. Veľmi silná. Galanta samozrejme teraz. Tu by som videl, že behom pol roka spravili obidva veľký pokrok a myslím si, že behom ďalšieho pol roka, keď sa tam budú ozaj naozaj venovať, tak tie výkony pôjdu len hore. Áno, domáci v červených rukaviciach, v opačnom garde. Je to trošku nepríjemné pre supera, pokiaľ je ešte neskúsený, keď niekto naozaj boxuje s pravou rukou vpredu. To máte ako v tenise, keď natrafíte na laváka, alebo v stolnom tenise to isté. Je to veľmi nepríjemné, z vlastnej skúsenosti môžem povedať. Môj tréner si mení garde, kedy ako sa mu zachce stále. To sú úplne tí najhorší. Ako potrebuješ, tak ideš. Je vidieť, že tam chýba ešte sila v tých úderoch, ale technicky sú chlapci naozaj šikovní. Dá sa povedať, že dva talenty sa stretli, alebo dvaja talenti. 10 sekúnd do konca prvého kola. No, také oťukávanie, také skúmanie, čo mi môže super urobiť. Remizové. No, presne v tom prvom kole. Z nejakej väčšej agresivity, alebo z nejakého väčšieho tlaku z jednej alebo druhej strany. Tak, druhé kolo. V tejto váhovej kategórii sa nezvykne poľavovať. Takže môžeme vidieť asi aj v druhom kole taký svižnejší box a možno, že už aj trošku aj tvrdší. Tak už je tá správna prevádzková teplota po tých dvoch minútach. Ale treba pochváliť, že chlapci chcú bojovať, že nechcú taktizovať, špekulovať, že sa neviešajú, nezdržiavajú, neutekajú, ale idú priamo do toho. Dúfame, že budú pokračovať, lebo naozaj evidentne sú talentovaní jeden i druhý, takže budeme vidieť, kam dospejú za dva roky. Pokus o pekný, hlavy zadný direkt, ale Erik Pročka pekne zblokoval. Naozaj je vidieť, že obidvaja boxeri dávajú dôraz predovšetkým na kvalitnú obranu. Ten kryt neustále je nasadený. No a pokiaľ sa to otvorí, tak vidíme niekedy aj pekné kombinácie. Niekedy je veľmi zaujímavé sledovať tie výrazy. Áno, ale teraz Pročkovi sa podaril skvelý pravý hák. To bol akurát, prepáč, že ťa preruším, akurát Valent, ten v červenom. Aj teraz som bol znova veľmi pekný. Zistil, že to funguje. Aj.
Tak, je tam stále viac tých ľavých hákov a zase trošku na spodok. Takže druhé kolo za nami. Ten trošku sa tie misky váh priklonili na stranu domáceho Patrika Valenta. V červenom rohu. Chlapci naozaj zažívajú jedný z prvých zápasov pred takouto výraznou kulisou. Veď to ani v extralíge z toho divákov nepríde, čiže pre nich to musí byť obrovský sviatok. A dokonca predvie sa pred svojimi kamarátmi, priateľmi, prípadne spolužiakmi, takisto má niečo do seba. Takže tretie kolo, ring voľný, pripomínam, v červenom Patrik Valent z Partizánskeho, v modrom Rik Pročka z Topolčian. No, taktika červeného Valenta je jednoznačná. Pravou prednou rukou sa pokúsiť rozraziť ten dvojkryt a okamžite ľavým zadným direktom, či už na solár alebo na tvár. A opäť pekný ľavý hák. Ide to aj z kontry, nie len po prednej. Áno. No a Pročka ťahá od polovice druhého kola výrazne za kratší koniec v tomto dueli. Takže naozaj šikovná ľava zadná. Oprava chrániča hlavy. A tu vidíte aj vlastne, teraz mu to opravuje jeho otec, Rick Valent, ktorý vlastne trénuje box v Partizánskom na Gladiators. Stále sa boxuje tam pod ZDM-kou na námestí dole? Nie, nie, teraz už za riekou Nitrou. Aha. Oj. Keď pribudnú roky, váha a nejaká tá muskulatúra, tak ten zadný hák môže byť dosť dobrá smrtiaca zbraň. Ale potom bude asi v strednej 75, keď nie. V tejto nižšej hmotnostnej kategórii dokonca možno až 81. Chlapci predsa len majú 16-17 rokov, ešte narastú, naberú svalovú hmotu a tam môžu ísť ešte 15 cm, možno aj z výškou vyššie. To uvidíme, čo tá príroda urobí. V 16-ke hádať to, ako bude vyzerať. Áno, geny, jedna vec, ale príroda si niekedy zahýri a pripraví nám obrovské prekvapenia. On dobre postrehol, Pročka už má pod nosom. Trošku červené. Aj zvýšil aktivitu trošku. Áno. Celkom milý, pekný, zaujímavý súboj dvoch mladých, talentovaných pestiarov. Radosť v červenom ringu. Vidíme, ako rozhodca rozhodol, alebo budovací. Ja si myslím, že určite správne. To je také filigránske rozhodnutie teraz u mňa. Budem úprimný, nemám prečo, Patrik Valen bol lepší o kusok. To bolo akože také, aby to bolo motivačné pre obi dvoch chalanov aj do budúcna, že neprehral. No tak, bol to ťažký super a boxovali sme obidva veľmi dobre a tak myslím si, že rozhodcovia to rozhodli správne. Remíza, dá sa z remízou byť spokojný? Tak, no, určite som chcel vyhrať, ale bol veľmi kvalitný a určite si zaslúži, aby to bola remíza. No, priatelia, my ideme teda na ďalší súboj v poradí štvrtý. Bilancia znie tak, že toto je jeho premiéra a jeho jedinou záľubou je spadný. Tomáš Čulák z Prievidze proti Bratislavčanovi, Žigmundovi Kurinovi. Ten hlavo je vlastne Žigmund Kurina, pravo je Čulák. Áno, v červenom rohu Tomáš Čulák, Prievidžan. Opäť ideme na box. A je to kategória do, neviem to presne prečítať, 84. Uh-huh. Kurinu som poznal ako MMA zápasníka najprv. Videl a tuším som to aj rozhodoval nejaký ten jeden, možno dva zápasy. Bol som trošku prekvapený, keď som došiel, že bude iba boxovať. Povedal, že ho to baví viacej ako valanie po zemi. A išlo mu to fakt veľmi dobre.
v ofe má určite kvalitných sparingov na box. Ilias Kondrič a podobno. Ilias Kondrič, Michal Kirš, tuším, je tam boxerský tréner a... Mám pocit, že teraz mu boli v rohu aj Miro Štrbák a Tomáš Deák. Áno, áno. Tomáš má akurát teraz každú chvíľu v finále. O nejaké 2 týždne, tuším. No, vidíme naozaj vyrovnaný súboj. Do týchto chvíľ. Borec v modrých rukaviciach. Človek má taký uvoľnený ten pohyb. No, takého Maďara mi pripomína. Ruky zvesené pri tele trošku provokačne. Žigo, viem, že mal nastúpiť aj rok predtým, práve v MMA zápase. Ale kvôli chorobe ten zápas bol vlastne zrušený. Kurino ide pekne do tých útokov ceste Duckingy. Bude nižší. Vychádza. Ak si dobre pamätám, tak tá jeho rana tam dosť plieskala v tej hale, má tam bombu. Také oťukávacie to prvé kolo. Akurát tu môžeme vidieť na hlave, teraz bol akurát preklik, ale bol tam akurát Tomáš Deák a Miro Štrbák. Pojmy v MMA. Už aj vo svetovom, nie len slovenskom. No, tak sa ešte raz povedzme pre lepšiu identifikáciu v čiernych trenérkach a v čiernych rukaviciach. Ne? Je Čulák z Prievidze. Tomáš Čulák. A modrý je Žigmund Kurina. Alfa Gym, Bratislava. Pekná kontra. Trošku to býva vždy metúce, keď v červenom rohu nastupí borec v modrých rukaviciach alebo opačne. Hej. Mala by to byť povinná výbava mať červené a modré rukavice pre každého, ale tak trend je taký, preto sme videli zlaté rukavice, čiže... Pekný predný hák. A naopäť súboj vo veľmi vysokom tempe. Obidvaja pestiari naozaj nešetria sily. Vynikajúca kombinácia teraz. Kurina vyzerá, že má kladiva v tých rukách. Má, preto sa aj divím, že to ustál. Jeho super, ale aj to pekne vie vrátiť. No, Tomáš Čulák vyčkáva, ale nevynechá žiadnu príležitosť zakontrovať. A teraz sa tie úlohy na chvíľku vymenili. Druhé kolo už je také svižnejšie. Áno, aktivnejší Čulák v tejto chvíli. No. Ale Kurina má, udivuje, má výborné oči, dokáže naozaj blesku rýchle sa vyhnúť úderu len pohybom hlavy. A to je dar, ktorý sa dá samozrejme aj zlepšovať, ale toto musíš mať od toho hore, nejaké takéto predpoklady. Fyzicky je na tom veľmi, veľmi dobré. Pekné baby v ringu samozrejme musia byť partizánske známe peknými babami. Aj preto som tam mal pekné detstvo. Na tom salaši, hej. A nielen. Takže ešte raz, modré rukavice. Žigmund Kurina z Bratislavy. Celý v čiernom. Tomáš Čulák z Prievidze. A Čulák teraz doplatil, že sa pozeral do hľadiska. Bolo to jasne vidieť. To by sa nemalo stávať. Okamžite utržil.
Šulák ako by bol nespokojný zatiaľ s predvedeným výkonom, neustále sa snaží pritvrdzovať, ale Kurina je agresívnejší, treba povedať. Neustále bíha aj cez ten dvojblok. No, teraz pekný Šulák zakontroloval. A pekný. Navi direkt. Ja by som dal rozhodcu na takú tú plošinu na drink, vieš, a sklenené dno a odtiaľ, že nech píska. Oj, taký svižný tempo v tom kole. Oj, tie bomby, tie háky na rebra, to človek, ktorý nie je znalý, nevie, o čom to je, ale niekedy doslova do písmena na 10-15 sekúnd takýto úder dokáže vyraziť dých a 10 sekúnd ste bezbranný, takže nie náhodou boxeri, ale aj kickboxeri majú obľúbenú časť, teda čas svojich cieľov, práve rebra alebo solár. Je to určite nepríjemnejšie v mnohých prípadoch ako hlava. Hlava sa dá zniesť, ale niektoré rebra sa ťažko znašajú a sú oveľa nepríjemnejšie ako tá. Lebo má solár do výdychu pekný. Áno, sa nemôžeš potom nadýchnuť, asi úplne paralizovaný. Tak budeme vidieť, ako rozhodcovia rozhodli. Ja si myslím, že to bolo asi každému jasné. Agresivita, presnosť úderov. Myslím, že zaslúžené, že Kurina bol naozaj lepší. Tak na to, že to bol super, ktorý mal prvý zápas, si myslím, že išiel pekne, ale lepší vyhráva. A chcel by som ešte samozrejme aj poďakovať, ak by bol ešte čas, dvom ľuďom, to je Miroslav Štrbák a Tomáš Deák, ktorí mi nenormálnu a fakt nenormálnu prípravu pripravili, takisto ma podporovali, že Tomáško Deák, Mirko Štrbák a ešte Michal Kirchner sú traja ľudia, ktorí ma pripravovali na tento zápas, som im veľmi vďačný. Takisto pekný gala večer Marek Herda pripravil, takže... To budeš ty, že? Dobre, ja si pamätám tvoje meno. Ďakujem, Žigmund. No a ideme teraz na ten avizovaný ženský duel. Bude to v K1 do 52 kg. Vpravo Erika Zemanovičová. Gladiátor s tým Partizanské. A vľavo Viktoria Valentová z Košíc. Potom som hovoril, že Valentová má červené rukavice, je v modrom rohu. Neviem, ako promotori a organizátori by ste si mohli dať na tom trošku záležať, že ja viem, že to nie je lacná záležitosť. Popracujeme na tom. Tie rukavice. Len taká pripomienka pre diváka, ako my sme zorientovaní, len divák niekedy má z toho hokej. To sa dievčata do seba riadne pustili. Nevidieť, že Košičanka Valentová má aj výškovú prevahu. To bolo to, že Zemanovičová si ho vlastne vypýtala. No, aj sa do nej takto pustila. Chcela ju poraziť, jej to oplatiť. Za Nitru. Už sa stretli teda spolu? Predtým sa stretli, hej, na lige. K1, Nitre. Uším, v Trenčine. Zatiaľ to tak vyzerá, že jej má čo vrácať. No, také stádo lovky, koho som ešte nevidel, priznám sa. A to komentujem nejaký ten piatok kickbox. To je čo sekunda, to low kick. Ani jeden round kick, ani high kick zatiaľ nič, ale po 30 na každej strane low kickov. To mi pripadá miestami, ako keby sa dámy bili o frajera. Nápor bol riadny. Tá úvodná agresivita Zemanovičovú troška prešla. No je samozrejme vidieť, že Košičanka Valentová má veľké základy v Muay Thai. A dokonca aj ten lakeť už párkrát ako by chcela použiť, čo je v kickboxe zakázané, ale na poslednú chvíľu si to rozmyslela. A je to presne vidieť pri tom pravom háku, že najskôr ide lakeť a potom v poslednej chvíli
vy ste odborníci, opravte ma, ak náhodou netriafám presne, ale v tomto som si celkom istý. Tu musím trošku ospravedlniť Zemanovičovu, lebo bola v tuším pohorobe, alebo mala ešte takú malú teplotu, ale strašne chcela ísť na zápas. A tak áno, je to sviatok a pre každého športovca, ktorý trénuje a cíti potrebu to ukázať svetu, ako sa pripravil. Je to normálne, je to milé. Ale pekné baby v ringu a nielen tie, čo bojujú, ale aj tie, čo tam nosia tie uputávky, ktoré kolo ide. Myslím, v Partizánskom nebol veľký problém, ako nájsť. Z hodou okolnosti to bola dievča z Vesíc, jedna. A Zemanovičová sa zase pustila takisto ako v prvom kole na začiatku prvého kola. Áno, tie úvody má domáca Zemanovičová v čiernom tričku. Úplne bravúrne. Škoda, že jeden z tých hákov naozaj netrefil rovno na tú bradu. Tak po tomto súboji, po tomto fajte, baby boli kamarátky, alebo... Cítim tam takú nevraživosť. Je tu niečo. Trošku to iskry, hej? Medzi ženami je to vždy horšie ako medzi chlapmi. Máme tu prvé počítanie. Počítanie dokonca, no. Arika vyzerá už aj dosť ústatá. Tak ten nápor bol riadny. Veľmi chce. Je to vidieť. No, Viktória Valentová samozrejme sa snaží využiť to, že jej superka bola počítaná, tým pádom je aj otrasená. Je to bežná vec, bežná prax, samozrejme. Po počítaní treba ísť rýchle do protivníka a naložiť mu, koľko sa vojde. Kým sa ešte nepreberie, alebo kým, ako sa vraví, korčuluje v ringu. Nepredýcha. Ale je vidieť už veľká únava. Áno, áno, tie ruky už trošku začínajú dievčatá vláčiť. Malinko, ako keby to prepálili s tou energiou. Už aj tých low kickov nie je toľko. Ako to prvé kolo. Stoja ešte asi viac energie ako údery. Takým trošku oslobodením pre obidve bojovničky. Áno, sledujete, priateľia, spoločne s nami Titan Fight Night z Partizánskeho. Taký gala večer bojových umení. Zmeva Zemanovičová začala ten začiatok. Napriek únave, lebo už je vidieť, že tá únava je značná, lebo technika už ide trošku bokom, ale napriek tomu to srdce tam stále je a tie začiatky má stále dobré. Ale nápor asi. Veľmi pekne kope na tie rebra. Tam dá zavrať domácej Zemanovičovej vľavo. Aj tá výšková prevaha Košičanky Valentovej, predsa len predierať sa cez tie dlhé chápadla, myslím teraz samozrejme ruky a nohy. Dá mnohokrát poriadne zabrať. Mali sme tam aj hákik, taký ľahšiu na bradu. Úplne zľahka vykopuje, že? A už je pod veľkým tlakom. Áno, už teraz Valentová ovládla ring. Druhé počítanie. Ja teraz by bol asi rozumné, myslím, ukončiť to. Takže ktorý fighter ti povie, že áno, bolo 8 a necítil som sa. Každý chce odovzdať, predať, čo má natrénované, ale nie vždy sa to vypláca, takže niekedy je lepšie to ukončiť. Erika sa nerada zdáva. No je to vidieť, ako srdiečko má naozaj veľmi bojovné. Pozri. Ešte sa pokúšal o záverečný nápor, ale tak tie sily už nestačia. A napriek tomu tam trafila. Tým zadný háčik. Tak.
koniec. Áno, úplne zaslúžene v tomto súboji zvíťazila Viktória Valentová z Košíc. Tak ja som si to veľmi užila, takže som fakt spokojná. Náročná príprava na ten dnešný zápas? Myslím si, že bolo náročné, ale určite stalo za to. No, keby ten zápas tak zhodnotíme kolo po kole, aké to bolo, čo išlo najťažšie? Myslím si, že superka mala dosť dobrú šupu v rukách, takže ja som skôr bodovala na tých nohách. No. A ďalší súboj opäť v K1-tke Branislav Haviár, v červenom rohu Denis Farkáš, v rohu modrom. Tu sa 11-roční chalani, musím priznať, že Farkáš je veľmi, veľmi šikovný, má taký Vlada Idraniho štýl, je tam úplná kopia toho. Také prievidské derby. Presne tak. Aj bol tam taký podtext o tom toho celého. Ale tak Vlado Idrani je, ktorý neviete, ten neskutočný bojovník s obrovským srdcom, výborne technicky pripravený. Je to taký, taký pitbull ringu, by som povedala. Veľký vzor pre množstvo mladých fighterov. Tak tu môžeme prezradiť. Oponent Farkáša vlastne tiež začínal u Vlada Idraniho, potom prestúpil vlastne do Nordgymu. Takže bolo to také trošku derby v tomto smere, 17-roční chalani. To je vlastne taký súboj o najväčšieho frajera v Prievidzi momentálne. Do 18 rokov. Výkaz bude vyhlásený, blízko taký Jadran. Jantar. Jantar, pardon. Jantar. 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 Chlapci sú pozorní, dávajú si veľkého bacha na to, čo sa snaží urobiť súper. Ani jeden nechce byť odísť porazený, je to normálne a to je naozaj veľmi prestížny duel pre týchto mladých začínajúcich bojovníkov. Nič mi to neurobilo. Také oťukávanie v prvom kole. Už od prvého kola mal ruky dosť dole, neviem, či si natoľko verí. Ale vyzeral do seba vedomo. A zase tie ruky sú dosť nízko. Ešte teraz pre lepšiu identifikáciu. Denis Farkáš v červených rukaviciach. A Branislav Haviár v zelených trenérkach a čiernych rukaviciach. A práve Denis Farkáš, celý v červenom, je ten zverenec Vlada Idraniho. Mi sa len páčilo, ako Vlado Idrani vyzýval Tommyho Kida na zápas v ringu. Nie, samozrejme kickbox, ale box. Ako by ste si trúfli predpovedať, keby k takémuto niečomu došlo? To bolo veľmi ťažké, každý jeden má úplne iný štýl. Ale čistý box sa bavíme teraz. Vlado Idrani začínal boxom. Ale ja viem. Že ten box má určite dobrý. Ja by som asi na Tommyho prisadil v tomto prípade. Bolo by to veľmi zaujímavé. No a to boli vážne jacovačky, cez sociálne siete, keď sa stretli, ako padali rôzne návrhy, no ale nie je niekedy dobré miešať hrušky s jablkami alebo s iným ovocím.
Haviar v zelených trenérkach sa snaží byť aktívnejší. Oj. Farkáš sa do týchto chvíľ dobre bráni. Denis už raz na to doplatil, keď mal takto dole ruky. Som vybavoval jeden zápas v Brne a vyhrával jednoznačne celý zápas. Bil ho tam a tá jedno naskočené koleno a bolo po zápase. Ale to potom platí to známe fajterské porekadlo. Jedna rana spíš jak vrana. Ideme do tretieho kola. Súboja dvoch prievidžanov. Oj. V červených rukaviciach. Denis Farkáš v rukaviciach modrých, teda čiernych. Branislav Haviar. Obaja z Prievidze. Pekný pokus o high kick, len tak, že minul bradu. Teraz tam takmer bola, ale na opačnej strane. Tieto klinče by mohli vyhovovať to držanie sa navzájom práve menšiemu Farkašovi. Predsa len pri boji zblízka sú tie kratšie ruky. Myslím si, že dosť podstatnou výhodou. Farkašovi to tam pekne lieza na tie rebra. Dosť to berie aj energie, keď sa na vás takto zavesí. Áno, samozrejme. A trošku kazí tú hru, by som povedal, Haviar. Ale môže to byť aj to taktika, zavesiť sa a ubierať energiu a uberať teda a potom zaútočiť. No začal sa to robí v tom poslednom rozhodujúcom kole, kedy vedomí si svojho náskoku, idem to teraz kúskovať, drobiť a pekný svedomím, hák. Že čas hrá pre mňa. Teraz to zviazanie už vyzeralo, jak tak púd seba zachoví, lebo ten hák pred ním vyzeral veľmi nebezpečne. Vidno, že Farkáš chce silou mocou rozhodnúť. Zdá sa mi Farkáš technickejší. Naozaj s veľkou ľahkosťou aj tie ťažké kopy, aj kiky. Veľmi presvedčivo a veľmi suverénne. No a u Haviera by som vyzdvihol naozaj tú buldočiu chuť po víťazstve, že idem ti po krku stále. Takže obidvaja mladí chalani s veľkou perspektívou. Áno, podľa mňa očakávam, ak sa zaklávam, čo poviete? Tak určite zaslúžené. Mal jednoznačne prevahu. Bolo to vidno, že to stupňovalo od toho prvého kola až po tretie kolo. Keby som mal lepšieho supera, tak je to lepší zápas. Kuste sa ma dotýkal, nevedel boxovať na diaľku ani na blízko, iba ma chytal. Mohlo to byť lepší výkon, keby sa podarilo. Aká bola príprava na ten dnešný večer? Príprava bola ako každý deň vydraný v gyme v Prievidzi. Ťažké tréningy s ťažkými sparring partnermi. S Vladimírom Idraným a s Adrianom Valtinom. Takže ešte raz pripomínam, že našimi hostiami sú Jan Hudák, rozhodca, tréner, zápasník a Marek Herda, organizátor tohto skvelého večera v Partizánskom. No a v červenom rohu máme Jana Jakubíka. Opäť domáci borec a proti nemu Mario Mango z bratislavskej boxerne. Mario Mango, zaujímavé meno. A Jano, viem, že to skúšal tiež dosť často aj v MMA. Tak to strieda MMA K1. Janči je ten typ, čo zoberie zápas a ide sa jednoducho pobiť. Bratislavská boxerňa je známa tým, že chalani sú fakt, že špičkovo pripravení fyzicky pod Michalom Vičanom, takže
sme vedeli, že čo nás čaká. Teraz bola pekná kombinácia od Jana. Hops. Jano zase trénoval vždy s ťažšími, čiže tie veľké low kicky a bomby na hlavu vôbec niekedy nevadia v tej jeho váhovej kategórii. Tuším, má prezývku tasmanský diabol, že? Áno, tasmanský čert. Má aj takýto nejaký výraz, aj prejav niekedy. Aj teraz tak vyzerá, ale jeho výraz tváre. No a bojujeme v kategórii do 75 kg. Pokiaľ sme tento údaj nedali, tak aby sme nezostali nič dlžní. Veľmi agresívny štýl boja domáceho borca. Jano je tým známy, jak už som aj hovoril, tasmanský čert. Niekedy nám tá jeho váha porobila problémy, lebo on má 75 kg, je nižší. A teraz sme išli do 84, lebo jančiť. Deň pred váhou jednoducho nenavážil. Lebo však si dá len pizzu. Tak, ľubí papkať, ale určite má veľké srdce, naozaj ide s veľkou vervou do tohto súboja. Také remizové kolo možno. Áno. Takže ešte raz ten vyšší je z bratislavskej boxerne Mario Mango a ten menší domáci partizánčan Jan Jakubík. Jakubík. Skúša aj takedowny. Ešte ako, ako keby si povedal, že idem za každú cenu, aj keď 2-3 schytám, alebo 2-3, aj tak prídem k tebe bližšie a potom si môj. Tam počujeme Miša Vičana, riadne kričana svojho zverenca. A takéto typy ako Jano Jakubík sú, alebo musia byť veľmi vďačné na trénovanie. Mám pocit, keď sa na neho pozerám, vidím ho prvýkrát v ringu, ale... No, z môjho pohľadu to nebolo na rozkrok. Z môjho pohľadu to bolo na pás, na opasok. Na tú bielú gumu teda. Môžeme si to aj potom spomalenie. Tiež... Ale je zase pravda, že to bolo po prerušení rozhodcu, takže... Pekná kombinácia, zakončená round kickom. Jakubík ide ako gula, taký diesel, ťažko sa rozbieha, ale už keď nabere obrátky, málo čo ho zastaví. Na chvíľu jeho výraz tváre vyzerá, že už vôbec nemôže, že by najradšej skončil a hneď na to zapne na také plné obrátky. Niekedy sa tvári ako 3 minúty po smrti a o 10 sekúnd na to, jak 10 sekúnd po narodení. Je to aj ťažšie pre ňa, preto len neviem, či pracuje dosť veľa. 10 sekúnd do konca druhého kola. Koniec druhého kola. Pekný kol. Ale no, tak som príjemne prekvapený úrovňou. Titan Fight Night v partizánskom. Aké zmeny na ten tretí ročník chystáte, chlapi? Alebo koho by ste chceli dotiahnuť do ringu? Aké veľké meno? No tak. Aby ste to ešte dvihli tú úroveň. Ja dúfam, že ešte znova príde Rolo Čambal. Ten si urobil meno, podľa mňa za posledný rok veľmi veľké. Rolo Čambala čaká zápas ACB v ruskej organizácii, v jednej z najlepších v Európe.
Tak ak uspeje, tak možno neuspeješ s ním tým, keď, ak dostane zmluvu. Je to možné. Nebudeme zápasiť inde. Wow. Prekvapujúco Jakubík. V tomto treťom kole zatiaľ viac síl. Tak myslím si, že on by dal ešte o kategóriu nižšie, keby tam upravil váhu. Áno, bez urážky na rovinu. Pekný zdvihák. A vidieť, že udery Mária Manga už nemajú tú potrebnú razanciu. Myslím, že sú obidvaja dosť unavení. Je to také už vláčenie rúk, také ťahanie za sebou, také trošku násilné. Tak prvé dve kola mali veľké tempo, tak ale sa nie je niečo čudovať. Ale boli výborné prvé dve kola, tak... A znova ten zvíhak. Ako si povedal, to je výraz tváre. Ale ide stále dopredu. Je veľké srdce. Cítil asi najlepší duel, myslím, z môjho pohľadu. Dynamický. Pre divákov taký fajn. Ale atraktívny, hej. Hlavne pre obi dvoch zápasníkov hlavy. Áno, speaker to prežíva. Vynikajúce. Neviem, u mňa bolo trošku lepšie, ale ako vy. To je remíza. Čo hovoríš ty? Mám pocit, že nejaký bodovací tam bol. Tiež z tohto pohľadu sa mi to zdalo. Je pravda, že ináč je to vidieť z dola. Sú tam dvaja rozhodcovia, ktorí sú po každý na inom mieste. Každý to vidí ináč. Bolo to dobré, ale myslím si, že sme to tlačili obaja. Mohlo to ísť viac technickejšie. Remíza asi zaslúžená. Dá sa byť s remízou spokojný? Dá sa byť určite s remízou spokojný. Bol to tvrdý zápas, takže nemám sa čo sťažovať. Super, bol dobrý pripravený, ale ja takisto a bolo to super. Aká bola tá príprava, vaša príprava na dnešný večer? Bola tak ako vždy. Predtým som absolvoval 2-3-mesačný tvrdý tréning a tento týždeň a dneskajší deň bol len taký oddychový, aby som sa nabudil na toto a tak to dopadlo, ako to dopadlo. No a my, dámy a páni, ideme na ďalší súboj. Už to prvé meno sme počuli. Jozef Kršák, odkiaľ je? Môžete nám prezrieť? Z Oravy. Oravák. No a z Česka, z Prahy, Jan Horák. Tu by som chcel podotknúť, že Jan Horák je vlastne odchovanec Prievidze. Bo pochádza z Prievidze. Áno, v červenom rohu a v modrom tričku. Jan Horák, o hlavu menší. No, zaujímavé, že reprezentuje aj farby Prahy a slovanský znak na drese. To je také milé. To by mu v Čechách asi neprešlo. No a pekne zostra, o hlavu menší, Jan Horák sa pustil do Jozefa Kršáka. Teraz nevýhodná pozícia pre Horáka. Kršák sa dostal na vrch. Tak mrmu vysedol. A to už by mohlo byť koniec, ale dostal sa pekne, sa postavil hore. Je tam trošku nevýhoda toho ringu v MMA zápasoch. Áno, ten oktagon je rozhodne lepší. Tieto štyri rohy sú trošku limitujúce. Vidíme ti tam v akcii. No ale šialená lítka má Jan Horák. Myslím, objemné, tam sa skrýva obrovská sila napriek tomu malému airbagu vpredu. Ale je to kategória nad 100 kg. Mám pocit, že Jan Horák bol aj druhý na majstrovstvách Európy v grapplingu. To je veľa ocenení.
No tak evidentne, obidvaja chlapi vedia, čo robia. Pozor, to škrtenie, nič príjemné. Má to cez ruku, nie je to až také čisté, ale... Nie je to také komfortné, áno, zo strany kršáka. Ojoj, tie kolena do stehna, tie musia bolieť. Hlavne po zápase. No to sa vždy potom stehno zmaluje do farby veľkonočného vajíčka. Hrá to všetkými farbami. Dobre, kršák ubranil ten pokus o single leg takedown. Orava, orava. To je milé. Samozrejme, každý takýto fighter, bojovník, pestiar prináša na každý turnaj alebo na každé podujatie viac či menej svojich fanúšikov. To je normálne, že chodia celé klany. Takže možno aj keby sa nepredal žiaden lístok medzi domácimi, aj tak tam 400 ľudí bude. Bolo tam asi 10 ľudí zohrali, mám pocit. Možno 15. Určite medzi nimi nebol Feroz Viatina z Istebného, to je... Pekný taký judistický strh. Škoda, že máme tam teraz to lano. Tu sme boli veľmi prekvapení. Škoda, že sme nevideli cez to lano. Ojoj. Tam to hrozilo, že sa ocitne. A ten Horákov krk vyzerá, že je neuškrtiteľný, ale kršák to nakoniec aj tak uškrtil. Áno, víťazom Jozef Kršák. Náš športový horák uznal kvality svojho supera a mu zatlieskal. Ja verím, že po tomto dueli si chlapi dali spolu aj pivo a pokecali. Nejako tie dve kočky, ktoré... Určite. No tak to bol rýchly súboj MMA. Tak vyhral som prvom kolena škrtenie, čo som veľmi rád. Stihol som to len tak do časového limitu, čo sa mi podarilo. Bol som nadstavený, že ho chcem ukončiť v prvom kole. Podarilo sa mi to. To, čo sme s trénerom trénovali, mi vyšlo. Nemám viacej čo k tomu dodať.